páči. Nech sa páči. Ďakujem. Krásne. Krásne. Polenica? Na narodeniny sme ti dali vysadiť strom. No. Kde? V brazílskom pralese. To ste nemuseli. Nevedeli sme, čo ti kúpiť. Nenapadlo, že toto by ťa určite potešilo. Je to nápadité. Úžasná myšlienka. Tomáš má o rok viac. Brazílsky prales o strom viac. No ale nenadlho. Kto vie, koľko stromov padne na tieto krásne pozdravy.